Ahojte, sme blízko Bolone vo fabrike Lamborghini. Za mnou sa vyrábajú všetky autá, po ktorých snívajú chlapci, ako som ja, ako ste vy. Proste sú tu všetky aktuálne modely, aj najnovší plus. Ale ten pri týchto krasovcoch vyzerá naozaj veľmi zle. Škoda, že som nemohol pre vás natočiť, čo všetko sme zažili, ako ručne šijú všetky časti interiéru, ako skladajú toto auto, aká je pohoda v tejto automobilke. Totižto 13 týchto modelov vychádza z linky za deň. To znamená, že je to totálna maloseriovka. Gro je tu robené ručne a spájané ručne. U Rusov ale vedia vyrobiť 26. Jednoducho je teraz trend SUV. Ale keďže vám nemôžem ukázať to všetko, čo sme zažili v tej fabrike, tak sa poďte s nami pozrieť aspoň na to, čo sme videli v Lamborghini múzeu.